No sen o vlastnom bývaní je taký dlhodobý proces a u mňa to bol tiež dlhodobý proces, pretože som sa najskôr rozhodla, že áno, teraz je ten správny čas, teraz chcem bývať, chcem si zariadiť vlastné bývanie, osamostatniť sa. Vtedy už keď prišiel ten pocit, že tuto budem raz doma, tak až vtedy som začala riešiť, že či si to dovoliť môžem, akým spôsobom si to dovoliť môžem, akým spôsobom sa dopracujem k tomu vlastnému bývaniu, k tej hypotéke, aby som ju dostala, aby mi ju schválili. Keďže som športovkyňa, keďže cestujem a strašne málo času som doma a vlastne ani nechcem svoj čas venovať tomu, aby som si prevetrávala finančný trh alebo riešila, ktoré produkty sú pre mňa najvýznamnejšie a najlepšie a kde je to priechodné, kde nie je. Ja som svoju hypotéku zvarila do rúk odborníka. Obratila som sa na finančného poradcu Broker Consultingu, ktorý mi s hypotékou pomohol. Pri výbere hypotéky asi ťažko budete rozmýšľať srdcom a poviete si, že toto je moja obľúbená banka, tak tam asi si tú hypotéku vezmem. Išla som za najlepšou ponukou, aby som bola aj ja spokojná s tým, že som jednak ušetrila, že som si vybrala rozumovo, že som si vybrala správne, že som si vybrala banku, ktorá je stabilná, ktorá má aj dobré odozvy od svojich klientov a ktorá mi proste najjednoduchšie prinesie to bývanie, ktoré som chcela. Ja bývam vo vlastnom už rok, čiže už rok sa vraciam domov, už sú to moje dvere, ktoré denne odomýkam. Vlastné bývanie prináša obrovskú voľnosť do života. Vďaka Broker Consultingu bývam naozaj vo svojom vysnívanom byte.